Za posledný mesiac je to už druhý realitný maklér, ktorého som sa rozhodol prijať do nášho tímu, Branislav Čuri Reality, a je to druhý maklér, ktorý ma priamo oslovil, ktorý pracoval v nejakej inej realitnej kancelárii predtým. Nie som zastanca nejakého takého rýchleho rozširovania realitného tímu, že teraz vezmem 5-10 realitných maklérov a nebudem môcť sa im venovať, nebudem môcť im dať nejakú prácu alebo môj čas a energiu. Radšej som názoru, že robiť to postupne, mať zastabilizovaného jedného realitného makléra, nech sa mu darí, nech je spokojný, motivovaný, nech odvádza dobrú prácu a potom prijímať ďalších. Ale toto je maklér, ktorý je aj veľmi mladý a stále som chcel starších realitných maklérov, ale tento má 22 rokov. Ale veľmi ma oslovil a presvedčil ma v sebe neskutočný drive a neskutočnú chuť a chce sa vzdelávať a chce natáčať videá a nemá problém so studenými telefonátmi. Čiže naozaj v ňom vidím, že to veľmi chce a preto to s ním skúsim a verím, že budem spokojný a hlavne, že on bude dosahovať výsledky a bude aj on spokojný.